Takže zdravím vás ľudia pri zase ďalšom parte z hry Walking Zombie 2 a zase budeme robiť misie. Ďalšia ultimátna misie, kde sa nezajíma. Houbovej spomínák. Zajímavé. Čo mám v inventári? Môžem to prečítať? Užiť Pluskum dole. Chcem to výborne. Takže, no, už to vidím, mám veľmi veľa medkitov, bandáž mám veľa. Tak ideme do Houbovi, ideme urobiť zavčená bedna, čo je ckárny. Chcel som urobiť misiu Houbovej spomínák, ale ideme na zavčenú bednu. Toto poznám. Kde to tam musím nájsť niekde kľúčik. Tu není. Väčšinou to je pod kameňom. Alebo stále je to pod kameňom. Tu není. Možno to môže byť aj niekde inde, ale ja neviem. Tu? No, tu je kľúčik. Tu mám nejaké zadarmo free money. Money. Toto bolo dobre. A ideme dokončiť misiu. Loma. Čo v lome to je? To som úplne zabudol, že jak vyzerá ten lom. Toto miesto šitné. Zombici. Nikto vás nemá rád. Koľko ich tu je? Zombie. Nebude tam nejaký rýchly. No jasné. Toto sú. Kasimiere, čo dala oveľa väčší damage? Dochádzajú náboj do akačka. Kurd. Stará babka. Satanistický rituál. Ako vždycky tu musí byť niečo satanistické. Stará babka. Babička. Zemáky. Zdravím chlapečku. Cože sem či vádi? Bolíte záda? Máš problém s partnerkou? Nebo nejsi šťastný? Ani jedno. Mám problém. Ja tam mám video, takže ja tam mám takú vec na spustenie videa a ukončenie, takže ja nevidím to posledné. Tak to potrebujem speciálny houb a trochu číva. Připravím ti houbovej spomínák. Znal? Houby najdeš na hřbitově a dřevo určitě najdeš v okolí. OK, musíme nájsť dřevo. Tu sú. Čo tu? Tu je nič. Oba? Nejde. Sem. Tuto niekto veľmi zle dopadol. Drevo. Nájdi speciálny houb. To je jaká čierna muchotrávka. Tak sa nechám otráviť, no. Nevadí. Aj tak. Je to apokalyptický svet. Nemám rád. Jak sa toto vôbec aj stalo? Čo to má byť? Možno to je niečo spoločné s covidom. Teraz zabavujem.
Jak ta barvička vůbec prežila? Jak to ještě nevylámali dvere? Tak co máš potřebné ingredience? Co jsem našel, snad to pomůže. Lapče, mé, lektvary vždy fungují, posadce, příprava chvíli potrvá. No, toto už nevyzerá dobre, to oko tam. To nevyzerá vôbec dobre. O chvíli postihli. To spamätám, ale nechápem si to. Štartovec. Au. Skúsme si. Ježiš, nie. To je to, keď ma zradil Frank. Je to není ono. Čo sem napríklad. To je satanistické. Nastavať sa tu môže. Ježiš, ja som spadol. Spojenka, skús to znova. Ježiš, musíš ešte po tej červenej čiare. Skúšam to tu. To čo je? Moje, znova by dedo. Môj dedo? Môj dedo? Pamätaj z toho hral, to môj dedo. Sem, čo je tu? Nie, Frank, povsta. Dobre. Čo ďalej? To vyzerá nejak nádejne. No to bude blúdiť až 500 rokov, by som dal povedať. Skúsime túto cestu. Kam mám tie cesty vedú. Táto cesta vyzerá na dobu. Ježiš, tento rakeťák, no, tak som ho zabil, keďže mám túto ukážku. Tak zlá cesta zase. Bože, tu bude blúdiť až 500 hodín. Že by konečne už tu bola nejaká. Ja som spadol niekde tu. Tam som išiel, tady by to mohlo byť tu. Počkaj, tu som bol, už nie, to je toto. Ja som niekde tu spadol. Čo mohlo byť tu? Ja počujem viac zvukov, že ma to priťahuje. Že by. Ja tu blúdim. Celú dobu. Že ja sa dostal znova späť. Môj Bože. Tak sem. Nie, to je toto. Keď sme sa ožrali. No. Konečne. To našiel. Správnu pojenku. To bola tá správna? Stále nechápem, či tá, ale mal som to. Wardener. Aha, ja mám chodiť po mapách. Otevřený svět. Tento realiťák mi tu dáva veľmi dobrý dom, že ja to nechcem kúpiť. To stojí nejakých 15 000, nestačí tento.
50 zdravia, to je dobré. Keď chcete stopnite 100, ja to teraz nemám chuť pozerať. Tuto nič není. Tak aký kles mám zase? Level 39, výborne. Normálová farba, tajný sklad. Servírka. Aj som si dokončil niečo. A tieto hovná, toto musím upraviť. Servírka, nejaká kočka to je. Vážne, stopnite 100, keď chcete. Klavír. Teraz obchodníkovi. Čo tu máš prav? Papaša. Nevedela to dá viac, to som si kúpil. Dokonca omerta. Ten, kto poruší omertu, bude mať odstrelenú hlavu. Toto predám. Flashbang tiež. Voda. Celkem životu. Ako healy, podľa mňa vôbec nebudú zlojakovať. Laserová pištoľ. Ako keby som mal tie energetické náboje teraz, by som tú pištoľ mohol mať. A tak, ale počkaj, jak som vôbec získal? To je nejaký český, ale jak som mal uhádnuť ten kód? Počkaj, to som si nejak hľadal cez internet ten kód. Esovú kávu. Zajímavé. Počkať, ja som zabudol, že je starostu, alebo to stále je. Stoky. To tajný sklad, to mi je jedno. Idem stať schopnosti. Uvedí silné zbrane, laserové zbrane, zbrane na blízko. Jasne je strelné zbrane, tam stávam vždycky. Zdravie je dobré, ale strelné zbrane to sa mi viac páči. A teraz na čo dáme? Dobrý student. Tvoje schopnosti učení sú proti ostatným čeživším tak průměrné. Za každý nový level postavy získáš o 1 bod do schopnosti víc. Nevím, nechcem. Tak když to mám využít, půjde to prodat z prodeje nalezených zbytků a kusů, obdržíš o 15 více zisku. Rýchle léčení, to je zkušený. Zberateľ si aktivujem. Ešte tu mám takéto veci. Klerúci tvár. No. Čo je toto? Info. Karma idú späť. Pojem sem. Kojníky zdarma. Koľko mám kojníkov? Ja nevidím. No tam mám video nahrávace. Kolo štěstí. Přebíjení. Benzín. A toto by bolo ľudia pre dnešok všetko. Uvidíme sa na budúce. A neviem, kedy zatočím ďalšie video. Ale poviem vám takto, bude to tento týždeň. No ďalší, lebo teraz je sobota. Takže čus.